3, 2, 1. Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovej besede strany SAS na tému reakcie na správu NKÚ. Na tlačovej besede bude informovať predseda SAS Richard Sulík. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Dobrý deň, prajem, dámy a páni. Najvyšší kontrolný úrad vydal dva dokumenty. Jeden je správa o výsledku kontroly. Tá má 8 strán a druhý dokument je protokol výsledku kontroly. Ten je obsiahlejší, ten má aj detailnejší, ten má 22 strán. Obidva dokumenty sú zverejnené na Najvyššom kontrolnom úrade. Predtým ale, ako dojdem k samotnej správe, by som chcel pripomenúť, lebo to sa dosť často zabúda a díva sa príliš na detaily, že účasť Slovenskej republiky na Expo Dubaj bolo jedným veľkým úspechom, ale len teda pripomínam, že bolo realizovaných 550 obchodných stretnutí, 11 podnikateľských misií, na ktorých sa zúčastnili jednotlivé ministerstva, ale v ich závese dokopy 175 firiem. Bolo 20 biznisových fór, to znamená akýchsi konferencií, a máme aj komerčné úspechy viacerých firiem, aj viacerých významných. Ja som o tomto už hovoril zase mi v lete a tam som aj prezentoval video viacerých šéfov firiem, ktoré sa zúčastnili Expa. Celkom prišlo na stánok 600 tisíc návštevníkov, dokonca 10 tisíc. Pavilónom boli šory ľudí, ktorí čakali na vstup. Čo sa týka logistiky, tak bola to jedna z najnáročnejších expozícií, pretože zatiaľ čo iné krajiny, aj ďaleko väčšie krajiny ako Slovensko, napríklad naši západní bratia, Češi, prezentovali skôr nejaké makety alebo nejaké 3D projekcie alebo iba nejaké vzorky, tak by sme prezentovali reálne exponáty. Mali sme tam dve lietadlá, mali sme tam to vodíkové auto, ktoré už bolo vo fáze tzv. Mock-upu. Mali sme tam autobus. Ako jediná krajina sme mohli mať pred jedným z troch vstupov do areálu vystavený exponát, ten náš vodíkový autobus, potom simulátor a ďalších niekoľko desiatok exponátov. A preto aj v podstate takmer všetci významné lokálne osobnosti nás prišli navštíviť. K tomu ešte pár slov neskôr. No a za náš stánok sme získali zlatú medailu na tzv. Muse Award, to je spoločnosť, ktorá sídli v New Yorku a kde sme skončili prvý zo 60 účastníkov a takisto bronzovú medailu v kategórii kultúrny event v ďalšej jednej súťaži. Napriek týmto úspechom musím konštatovať, že sme boli v extrémnej časovej tiesni, ale doslova v extrémnej časovej tiesni. V roku 2018, teda bolo to za vlády Petra Pellegriniho, schválila vláda účasť Slovenska na Expo Dubaj a mal byť postavený pavilón s plochou 1080 metrov štvorcových a na samostatnom pozemku. A za túto štúdiu, za architektonickú štúdiu k tomuto pavilónu zaplatilo ministerstvo hospodárstva. Pod vedením Petra Žigu 115 tisíc eur, k tomu dojdem neskôr. Dva roky neskôr, v marci 2020, som sa stal ministrom hospodárstva ja a zistil som, že prešli takmer dva roky a nespravilo sa na tom projekte prakticky vôbec nič. A navyše Expo Dubaj nám oznámilo, že ten pozemok už dali niekomu inému, na ktorom my sme mali stavať náš pavilón. A v oktobri 2020, teda len 6 mesiacov po mojom nástupe na ministerstvo, už mala byť tá výstava Expo Dubaj, už mala otvoriť svoje brány. To bol pôvodný termín, preto ja som mal krátko po mojom nástupe v pláne navrhnúť vláde zrušenie našej účasti, zrušenie účasti Slovenskej republiky, lebo za tých 6 mesiacov to ani len teoreticky nebolo možné stihnúť. Boli by sme jedinou krajinou na svete, ktorá by to spravila, preto lebo Expo Dubaj, prvé expo bolo, kde sa zúčastnili všetky krajiny sveta, 198 vystavujúcich krajín. Nechybala žiadna, ani Slovensko. No ale
v septembri 2020, možno že trochu skôr, sme sa dozvedeli, že výstava bude posunutá o rok. A to sme sa dozvedeli niekedy možno v auguste alebo v júli, že výstava Expo 2020 bude posunutá o rok a začne 1. októbra 2021. Tak sme sa pustili do roboty s tým pánom dôchodcom, ktorý sa dovtedy menoval komisár, pán Rak, vo veku pekných 70 rokov a nič nerobiaci na tom ministerstve sme sa rozlúčili. A vláde som navrhol menovať novú komisárku. To bola v tom čase jeho zástupkyňa Miroslava Valovičová, ktorú teda som tam na tom ministerstve našiel. A začali sme, mali sme rok času. Mali sme iba jeden rok času. Keď si predstavíte, že bežné výberové konanie podľa našich extrémne komplikovaných zákonov trvá v pohode 2 mesiace. Keď sa vám niekto odvolá, tak to máte aj 3 alebo viac mesiacov, tak jeden rok na zriadenie pavilónu je naozaj extrémne krátky čas. Stihli sme to, i keď 2 dni neskôr sme otvárali výstavu. To si môžem, že pamätáte na to množstvo zlomyselných titulkov, že sme nestihli otvoriť 2 dni k 1. októbru, ale až k 3. októbru. A poviem vám ešte aj takú vec, že tá pracovná morálka v Dubaji bola teda výrazne iná. Slovenské firmy sme tam mať nesmeli, mohli sme si len vybrať nejakú tam, čo nám dali z tých lokálnych. A keď som tam prvýkrát prišiel, tak našiel som 3 osoby voľne ležiace na koberci a spiace. A to bol nejaký tým, ktorý mal tam niečo realizovať. No ale hovorím, do toho 1. októbra sa to podarilo a otvorili sme naozaj pekný pavilón s plochou 2250 metrov štvorcových, čiže raz tak viac, ako bolo pôvodne plánovaných tých 1080. A preto aj narastol rozpočet. Ten rozpočet z roku 2018 bol 6,47 miliónov na tú plochu 1080 metrov. A v roku 2020, niekoľko mesiacov po mojom nástupe, som navrhol vláde zvýšiť rozpočet na 8,7 milióna eur. Ale už celková plocha nebola 1080 metrov, ale 2250. A dôvody navýšenia boli poprvé výrazne viac exponátov, a doslova, že výrazne viac exponátov, vrátane veľkých exponátov, ako auto, autobus, lietadla. Po druhé, zobrali sme pod naše krídla aj Slovakia Travel, ktorí tam na polovici jedného veľkého poschodia prezentovali krásy Slovenska. Bol to veľmi pekne spravené aj spolu s obmieniajúcou sa výstavou umeleckých diel slovenských autorov. No ale napriek tomu, aha, po tretie, zriadili sme tam reštauráciu, lebo tá reštaurácia, a večer to už bol taký bar, vdýchla tomu pavilónu život. Toto je to, čo bolo naozaj kľúčové, lebo keď máte len mŕtvý pavilón s fotkami alebo s 3D projekciami, tak nikto vás nezakopne, pokiaľ ste malá krajina. Ale my sme tam mali tú reštauráciu, tam chodili aj z okolitých stánkov, ale aj návštevníci sme chodili na jej, sa tam veľmi dobre varilo. A to bolo na polovici toho prvého poschodia, na druhej polovici bola Slovakia Travel. No a potom ešte bol všeobecný rast cien, ten jeden rok sa to posunulo a za ten jeden rok samozrejme rastú ceny. Nemecko zdvihlo svoj rozpočet na Dubaj, čo my sme teda mali tých 8,7 naplánovaných. Nemecko zdvihlo svoj rozpočet z 50 miliónov na 58 miliónov eur. Čiže náš stánok v rozsahu 2250 metrov štvorcových a na 3 poschodiach s množstvom exponátov stál, rozpočtovaných bolo 8,7 milióna. O túto čiastku Nemci iba navýšili o 8 miliónov. Z 50 na 58 miliónov kvôli tomu roku meškania. Čiže toto boli dôvody, prečo som ja navrhol vláde zvýšiť rozpočet. Ten bol zvýšený na 8,7. V skutočnosti ale, preto lebo sme hospodárili naozaj poctivo a hospodárne. V tej správe NKÚ, ktorá hovorí o nehospodárnom narábaní, ešte dojdem samozrejme, my sme hospodárili hospodárne a efektívne. A preto sme štátnemu rozpočtu ušetrili 1 milión eur oproti tomu, čo vláda plánovala dať na Expo Dubaj. Takže nie 8,75 milióna, ale iba 7,75 milióna. A teraz si to poďme porovnať, čo už vláda schválila. O 16 mesiacov začne Expo Osaka, takzvané malé Expo. Tam neprídu všetky krajiny sveta.
198, tam príde možno 130, 140. Tam nepríde 25 miliónov účastníkov, určite menej. A nebudeme tam mať 2250 metrov, ale odhadom 900. A rozpočet bude aký? Rozpočet, ktorý vláda schválila, je 20 miliónov. To je vládou schválený dokument. Rozpočet na Expo Osaka, ktoré začína o 16 mesiacov, je 20 miliónov eur. To je takmer trojnásobok toho, čo stalo Expo Dubaj. Tak tu teda aj si myslím, že všetky obvinenia o nejakom nehospodárnom nakladaní s verejnými prostriedkami sú jednoducho smiešné. Keď to prerátate na metre štvorcové, lebo úspech stánku závisí od toho, ako máte plochu, keď teraz máte veľké, pekné exponáty, inovatívne, keď tam máte ten robot z Marsu, teda čo na Marse chodil, čo vyvíjala Slovenka, jedna Slovenka známa v NASA, tak to, na to potrebujete plochu. To nemôžete dať len tak niekde, že fotku toho. Tak keď si porovnáte plochu, tak na Expo Dubai sme platili ten skutočné výdavky, kde len plocha, ktorú sme mali k dispozícii, 3400 eur na meter štvorcový za tých 6 mesiacov. Osaka bude stať 7-krát viac, bude stať 22 tisíc. A NKU by sa možno mohlo tiež pozrieť už teraz na ten rozpočet, lebo oni tam kritizujú aj to, že neboli stanovené merateľné ciele, nebolo odôvodnené zvýšenie rozpočtu. Tak možno, že NKU by sa mohlo pozrieť na to, čo vláda schválila už teraz. 20 miliónov na polovičný stánok na Osake s odhadom dvojtretinovou účasťou krajinu proti Dubaju. Teraz tri zásadné momenty zo správy NKU. Poprvé, už nie som štatutár, tým, že nie som minister hospodárstva, už nie som štatutár ministerstva hospodárstva, takže nemal som možnosť sa vyjadriť k tej správe a k protokolu NKU vopred. A bohužiaľ, lebo najviacero vecí, čo tam detailne píšu, by som ich vedel upozorniť. Nie na všetko, tiež nemám úplne detailný prehľad, ale viacero vecí by tam možno takto napísaných nebolo. Každopádne nemal som možnosť sa vyjadriť vopred, napriek tomu, že zákon hovorí, že kontrolovaný subjekt sa má možnosť vyjadriť vopred. Po druhé, nikde v správe, ani v tom protokole, nie je konštatované, že pochybil štatutár, teda ja, teda minister. To tam nikde nenájdete. A keby štatutár, respektíve minister, bol pochybil, tak to v tej správe určite bude. Toto je asi najdôležitejší moment z celej tej správy. A že by to takto bolo, som si overoval priamo u šéfa NKU. Čiže ešte raz. Nikde v správe nie je, že štatutár alebo minister, teda ja osobne, som pochybil. Ale keby som pochybil, tak sa to v tej správe nájde. Tak to tam napísané bude. Túto informáciu mám od šéfa NKU. Po tretie, NKU síce konštatuje nehospodárne nakladanie s verejnými prostriedkami. Ja tvrdím aj preto, že také komplexnejšie informácie som im mohol dodať, ale ako hovorí bod 1, nemal som možnosť sa k správe vyjadriť pred jej zverejnením. Tak každopádne teda NKU jedno čo konštatuje, nič z tejto správy nepostúpilo na orgány činné v trestnom konaní. Len teda by bolo jasné. No a teraz tie najväčšie zistenia, dokopy je to 643 tisíc eur, ktoré sa tam konštatujú ako celková suma. Štyri najväčšie položky sú navyše platenie nám 330 tisíc eur, po druhé nevyúčtované ubytovanie, po tretie architektonická štúdia 115 tisíc a po štvrté nezdokladovaný alkohol 106 tisíc. Samozrejme, ku každému sa jednotlivo vyjadrím. A môžeme začať tým bodom číslo 1. Vyšší náklad na nájomné vznikol z toho, že sme ten náš pavilón nevypratali včas. A NKU konštatuje, že dôvodom toho, že sme to nevypratali včas, bola oneskorená realizácia verejného obstarávania na prepravu. Takúto vec treba verejne obstarať. No a teraz, aké boli dátumy, ak spokončilo 31. marca 2022, pred takmer dvomi rokmi.
Od 1.4. do 24.22 sa nesmelo z expa vyniesť nič, ani len stolička. A bolo to, na to sme boli všetci vopred upozornení a bolo to, expo bolo uzavreté pre všetky krajiny. Prebiehal tzv. Decommissioning. Prvé upozornenie od agentúry, ktorú sme tam mali, že je potrebné sa venovať spätnej preprave, bolo mailom 9. februára 2022. Ešte bolo času dosť. Ja som následne ešte v ten deň žiadal o vyjadrenie komisárku, ktorá ma tiež následne v ten deň ešte informovala, že tovar bude na Slovensko prepravený v júni až v júli. A tú mailovú komunikáciu tá je k dispozícii, keby niekoho zaujímalo. V skutočnosti len výberové konanie bolo realizované až koncom júla. Prečo to tak bolo, ja odpovedať neviem. Minister na to nie je tu, aby minister na to by dával pokyny, ale nie na to, aby teraz strážil, čo kto kde napísal. Na to sú tu ľudia, ktorí majú teda svoje pokyny. Treba sa pýtať komisárky, prečo to tak bolo. A každopádne, v tom čase, po uzatvorení expa, boli 200 krajín naraz odtiaľ vláčilo tovar, tam boli vyslovene, sme pridelovali sloty na to, že kdokedy môže ísť do skladu a podobne. A tá preprava bola extrémne drahá, že extrémne. Nakoniec sa podarilo, síce s meškaním, ale vybaviť o mnoho lacnejšiu prepravu. Tá suma, o čo tá preprava bola lacnejšia, je väčšia ako to nájomné, čo sme platili. Čiže tam skutočná škoda nevznikla. Nevyučtované ubytovanie za 164 tisíc eur. Tak fakt je ten, že ministerstvo hospodárstva prenajalo spolu 8 apartmánov pre ľudí, ktorí pracovali v pavilóne. Tam pracovalo dokopy 40 ľudí. Väčšina z nich boli hostesky, ale boli tam aj ďalší ľudia, aj čašníci samozrejme. Ja som v tých apartmánoch nikdy nebol, nikdy nespal, ani neviem, kde boli. Toto riešil samozrejme ten expo tým. Ale nemám vedomosť, že v tých apartmánoch by boli prenocovali iné osoby, ako tie, ktoré tam pracovali na tom pavilone. Chcem ešte pri tejto príležitosti povedať, že najmä tie dievčatá a ten realizačný stav, oni tam makali ako včeličky. Naozaj, že 6 mesiacov, 180 dní, od 10. rána do 10. večer tam stať na podpätkoch a usmievať sa a byť milí na všetkých hostí a dokola vysvetľovať to isté. To sa zdá byť také, že ha, však išli tam oddychovať, no žiadne také. To tam bola naozaj že tvrdá robota a prispeli aj realizačný tím, aj tie samotné hostesky k tomu, že naozaj Slovensko malo skvelú reprezentáciu a že náš pavilón bol naozaj úspešný k samotnej komisárke, ktorá tiež samozrejme k tomu prispela, dojdem ešte neskôr. Plánovanie, bod 3, plánovanie, využívanie, prideľovanie týchto bytov som neriešil ja osobne. A v prípade konkrétneho využívania, že kto konkrétne tam ktorú noc spal, tak to sa treba obrátiť na pani komisárku alebo na jej zástupkyňu. Dúfam, že chápete, že minister hospodárstva, ktorý zodpovedá za majetok odhadom 15 miliard eur, nebude tam vydávať kľúčiky a kontrolovať, že či sa každý presne vtedy zapísal v nejakých apartmanoch. No a na záver, a to je veľmi dôležité, skutočnosť, že to nie je riadne zdokumentované, čo ako nechcem to, že ospravedlňovať, lebo však malo to byť riadne zdokumentované, ale skutočnosť, že to nie je riadne zdokumentované, neznamená, že tam prespávali ľudia, ktorí tam prespávať nemohli alebo nemali. Len tie papiere nie sú v poriadku. Tá skutočnosť je taká, že tam spali, ja mám teda len túto vedomosť, ľudia, ktorí tam aj spať mali alebo mohli. Nakoniec, keby tam mohol spať kde, kto, tak my predsa nepodlezeme vládou schválený rozpočet o 1 000 000 eur. Neminieme predsa o 1 000 000 menej, keby sme s tými peniazmi naozaj šafárili. Len chápem, že podľa nejakých úradníckych postupov a podľa nejakých zákonov a smerníc tam chýba, tam malo byť nejaký presný protokol, neviem čo, tak to nie je. Áno, to sa stalo. Stalo sa to aj preto, lebo ako som už uvádzal, boli sme naozaj v extrémnej časovej tiesni. A tá extrémna časová tiesň vôbec neskončila prvým dňom, ako otvorilo expo.
Lebo vtedy až ten chaos začal. Ten nával, ten obrovský nával ľudí a v kuse sa niečo muselo riešiť a tí ľudia naozaj si tam išli zodrať boty a sa roztrhnúť, ktorí tam makali. Ja som bol 6 krát na expe, keď som videl, že neprišiel ten tým, ktorý mal zavesiť ten luster, ktorý sme tam mali, to sme dostali od jednej firmy zapožičané, krásny, nádherný luster, ale ten lokálny tým povedal, že my ten luster budeme vešať, ale bez, nebudeme vám odmietame garantovať, alebo teda prevziať zodpovednosť za to, že keď to pokazíme, alebo nejak rozbijeme, alebo čo, no tak ja hovorím, také vešanie si môžete nechať. Tak ja som vešal luster, ja som tam vrtal diery do steny a spolu so všetkými ľuďmi, ktorých som tam mal, sme išli vešať luster. Chcem sa zastať komisárky v tom, že jasné, ako komisárka mala množstvo úloh, mala to tam riadiť, mala tam svoj tím, svoj expo tím, áno, mala. Ale jej hlavnou úlohou nebolo účtovať. Jej jednou z jej úloh samozrejme bolo aj zabezpečiť účtovníctvo. Ale hlavnou úlohou bolo reprezentovať krajinu. Na tej fotke ten pán v strede je šéf osobne, šejk Maktum, ktorý do málo stánkov prišiel. Prišiel len do, ja neviem, či do 10 alebo 20, ale prišiel do málo stánkov. Prišiel aj na ten slovenský. A toto bol môj osobný zážitok, keď som videl, ako ho komisárka osobne sprevádzala po tom stánku. Tam napravo od neho je náš komisár v Európskej únii, Maroš Šefčovič, za ním Michal Kovač, veľvyslanec v Dubaji. Ale šejka Maktuma sprevádzala naša komisárka. A robila to, že excelentne. A na to tam bola. To prispelo k úspechu. Nie to, či je niekto či je niečo zaúčtované riadne alebo nie riadne, to samozrejme upokojí alebo uspokojí alebo neuspokojí úradníkov, či už na ministerstve alebo na NKU. Ale to, čo rozhoduje o reprezentácii Slovenska, o úspechu tej našej expozície, je to, či tam máme človeka, ktorý v plynulej výbornej angličtine dokáže sa na úrovni venovať ľuďom, ako je šejk Maktum. Toto sa podarilo na jedničku. Nedá sa to oceniť v žiadnych peniazoch. Ale, a k tomu samozrejme nebude žiadna správa NKU. Ale toto je pre krajinu dôležité. Architektonická štúdia za 115 000 bola zadaná ešte za ministra Žigu. To bolo vtedy, keď v 2018 vláda rozhodla, že bude sa stavať, tak sa dali štúdiu, ale potom už nespravili vôbec nič. Keď som ja nastúpil na ministerstvo, tak za tie 2 roky, od 18 do 20, sa neudialo nič. A po mojom nástupe už nebolo možné tú štúdiu a vôbec tú stavbu realizovať, lebo už ten pozemok. Zvedenia expert nám oznámili, no sorry, 2 roky ste sa neozvali, pozemok sme dali inej krajine. Čiže celá štúdia na vlastnú budovu nám bola úplne na nič. A tých 115 000 eur, áno, bolo vyhodených von oknom. Prosím vás, treba sa spýtať pána Žigu, že prečo sa to takto stalo. Prečo dal 115 000 na štúdiu a potom 2 roky nerobil nič. No a teraz posledný bod. Alkohol za 106 700 eur, ako sa píše v správe. Tak kto niekedy sa snažil doviesť do Dubaju alkohol a tam predať, tak pochopí, že to vlastne všetko dopadlo dobre. A hovorím vám, že doviesť do Dubaju alkohol je ťažšie ako atomová fyzika. To viem, o čom hovorím, lebo ja som atomovú fyziku študoval, ale ja som sa aj venoval tomuto tam na začiatku. Toto bolo, že extrémne náročná vec. Preto, lebo do Dubaja môžu alkohol dodávať iba 2 firmy. Nejaké 2, ktoré sú licencované. Teda do Dubaja dovážať môžu len 2 licencované firmy. No a keď oni raz nemajú v sortimente slovenské pivo a zároveň zaradiť do sortimentu slovenské pivo, nám povedali, že sorry, páni, ale to je tak náročný proces, že na tých 6 mesiacov, čo bude Expo Dubaj, sa na to neoplatí, lebo to budeme len 4 mesiace riešiť slovenské pivo. A potom skončí výstava a my sme s tým mali obrovskú robotu a náklady a už nebudeme ho predávať. Odmietli obidve firmy zaradiť slovenské aj pivo, aj víno do svojho sortimentu. A tým pádom, keďže len tieto 2 firmy mohli dovážať alkohol do Dubaju, no tak bolo vybavené. To je
To žiadne také, že ako u nás, že naložím a doveziem, dáme to do vládneho špeciálu a mám... No, určite nie, nefunguje to tak. Ja som pôvodne ešte myslel, že by sme na tom prvom poschodí, kde bola reštaurácia a expozícia Slovakia Travel, že by sme spravili, že každý týždeň by robila ochutnávku iná vinárska firma, to je 26 týždňov, 26 firiem, ja som oslovil asi 5 firiem, ktoré poznám. Oni reagovali, jasné, perfektné, okamžite ideme, teda to víno na naše náklady, len nás tam dopravte, alebo ten alkohol nám tam, to víno nám tam dopravte a my to tam radi budeme prezentovať. No, žiadne také. To ani zadarmo, ani nič, nijak nebolo možné. A aby teda sme ten alkohol tam vedeli doviesť, tak muselo sme kúpať od tých jedných dvoch firiem. To je tomu prvému bodu. Ale teraz späť tej reštaurácii. Zriadil som pre výber prevádzkovateľa reštaurácie 26. apríla 2021, teda nejakých pol roka, takmer pol roka pred začiatkom Dubaju, odbornú komisiu, ktorý bol poradný odborný orgán generálnej komisárky, ktorý mal vybrať najvhodnejšieho dodávateľa, teda toho, kto bude prevádzkovať reštauráciu. A tá správa NKÚ konštatuje, že vzťahy s reštauráciou neboli zmluvne upravené na strane 11, teda ten protokol. Ale ja vám hovorím, že vopred to ani nebolo možné. My sme jednoducho netušili, nevedeli a nemali sme odkiaľ vedieť, aký to bude proces, aká to bude motanica a pakáreň, keď tam chcete aj prevádzkovať, alebo teda dovážať ten alkohol. Spôsob predaja a platenia alkoholu je v Dubaju extrémne komplikovaný, ale prevádzkovať reštauráciu je takmer rovnako komplikované. No a teraz počúvajte. Iba ministerstvo hospodárstva... Čakajte, tu bolo... takto ešte jedna dôležitá vec, preto som to aj zvýraznil. Tých 106 000 eur je alkohol, to je pivo, víno a neviem čo ešte. Len ten, ktorý bol v reštaurácii predávaný. To nie sú žiadne žúrky. Tuto Andrej Danko minule rozpovedal, že tam na žúrkach prepilo 1 000 000, to je úplná blbosť. 106 000 bol dovoz alkoholu, ktorý sa následne v reštaurácii predal. A teraz je okolo toho nejaký spor, k tomu teda dojdem. No a teraz, držte sa. Jedine ministerstvo hospodárstva, lebo ministerstvo hospodárstva vystavovalo, malo tú prevádzkovalo expozíciu ako celok, tak jedine ministerstvo hospodárstva mohlo na základe tejto licencie zakúpiť a prevádzkovať registračnú pokladňu. Viete si to predstaviť, že tu niekto organizuje nejaký autosalón a keď tam je nejaký bufetár, tak on nemôže inkasovať nič, nemôže vlastniť ani len registračnú pokladňu a iba ten prevádzkovateľ autosalónu alebo štát, alebo kto by to mohol. To je skratka tam strašne na hlavu postavené. Čiže ešte raz, jedine ministerstvo hospodárstva bolo oprávnené mať registračnú pokladňu a všetky tržby z tej reštaurácie išli na účet ministerstva hospodárstva. A ministerstvo hospodárstva ich následne odovzdalo tomu, tej firme, zástupcovi tej firmy, ktorá prevádzkovala tú reštauráciu, lebo on nemohol priamo v Dubaji na svoje meno a na svoj účet mať registračnú pokladnicu. A ministerstvo hospodárstva inkasovalo 850 000 eur dokopy a poukázalo iba 708. Tam sa stalo niečo už potom ku koncu. Už ak som ja odišiel, tam nastúpil Karol Hirman, ktorý sa to tam snažil celé nejak škandalizovať. No ale každopádne 140 000 eur nebolo ešte tej firme odovzdané. No a naopak tá firma za 106 000 eur alkohol prevzala tam z nejakých veľkoskladov a ten zase nezaplatila. Čiže prevádzkovateľ tvrdí, že tú sumu za ten alkohol uhradí, ale najprv chce, aby bol splnený záväzok zo strany ministerstva hospodárstva. Toto nájdete, to sú citáty zo strany 12 toho protokolu. A vznikla taká patová situácia, ja neviem, prečo vznikla. Mohol možno, že aj Karel Hirman, namiesto toho, že to snažil strašne nafúknuť a robiť z toho nejaký obrovský škandál, tak mohol možno si sadnúť a to s ním celé uzavrieť. Ale každopádne je to nejaká zúčtovacia ťahanica, a v žiadnom prípade to nie je alkohol, ktorý by tam nejakí žúrkovači prepili. Áno, jedna žúrka tam bola, ja som tam povedal už tú okrídlenú vetu, treba vypiť bar, a to preto,
lebo to bolo po poslednom dni. 181 dní tam všetci zúčastnení naozaj poctivo makali. A keď zavreli brány Expa už navždy, 31. marca 21 o 22. hodine večer, tak približne ďalšie 2 hodiny neskôr som povedal, no tak to, čo tu ostalo, teraz môžete vypiť. Ja neviem, koľko to bolo, 2000, 3000 eur, 4000, neviem. Neviem, ale viem, že to len ako príklad. Suma, ktorú ja som vybavil pre štát pri zlúčení východoslovenskej energetiky a západoslovenskej energetiky, keď to chceli kúpiť ten podiel Nemci od Nemcov, tak ja som si pre štát vypýtal 35 miliónov eur. 10 000 krát vyššiu sumu, ako strašne sa tu nafukuje jedna žúrka. Ako to je tak falošné a pokrytecké a potom aj naša krajina je tam, kde je, lebo strašne sa rieši jedna žúrka, ale 10 000 krát vyššia suma, čo som si vypýtal za to, že štát sa zriekol predkupného práva, tak to nič. Pričom pre porovnanie Robert Fico 3-krát dal súhlas, teda respektíve 3-krát sa vzdal predkupného práva a dal súhlas k prevodu aktív a za to vypýtal pre štát 3-krát figu Borovu. Ja som dal súhlas raz, vypýtal som 35 miliónov, 10 000 krát vyššiu sumu ako tam tá posledná žúrka po skončení toho polročného expa. A myslím si, že aj keď sú zamestnanci štátu, že majú nárok po dobre vykonanej robote, raz si spravili nejakú oslavu, tam bolo odhadom 50 ľudí a medzi nimi nejaký strašný dobroprajník, ktorý to musel natočiť a poslať Smeru a Robertovi Ficovi nie je nič pri nízke, aby s tým neutekal na kamery. Záverom, zopakujem tie hlavné body. Ušetrili sme 1 000 000 eur oproti rozpočtu. 1 000 000 eur. Rozpočet bol 8,74 a my sme reálne minuli 7,75. Už to, že ušetríte zo schváleného rozpočtu, hovorí o tom, že hospodárite, že sa snažíte skromne narábať s tými peniazmi. A to sme sa tam naozaj snažili. Po druhé, boli sme v extrémnej časovej tiesni. Nie 3 roky na prípravu výstavy, ale mali sme 12 mesiacov, 1 rok na prípravu výstavy a veľkej, raz tak väčšej, ako bola pôvodne plánovaná. A ako som už hovoril, logisticky extrémne náročná, lebo sme tam navláčili všetky zaujímavé inovatívne produkty, ktoré sme na Slovensku našli. Ešte raz hovorím a poprosil by som to naozaj nepodceňovať, výstava bola pre Slovensko veľkým úspechom. Po štvrté, nemám najmenší dôvod, nemám najmenšiu informáciu predpokladať, že došlo k sprenevere alebo k krádeže peňazí. Dokonca tvrdím, nedošlo ani len k nehospodárnemu konaniu. Avšak správa NKÚ hovorí síce iné, lenže oni hovoria najmä, že neboli veci riadne zaúčtované, neboli dodržané úradnícke postupy. Áno, to beriem. Toto sa stalo, nemalo sa stať, ale toto nie je dráma. No a preto, na záver, vláde odporúčam, lebo tam ešte prebiehajú nejaké súdne procesy, tam nejakých kuchárov, chudákov, čo tam tiež makali od rána do večera, alebo od obeda do noci, naháňajú tam, jedného naháňajú, že 34 000 eur od neho pýtajú za asi 3 týždne, čo tam bol, čo samozrejme úplne nezmysel. Tak vláde odporúčam vzdať sa všetkých nárokov, ktoré si uplatňuje. Nech je ráda, že dostala 6-mesačné expo za 7,75 milióna, lebo to ďalšie expo bude stať 20 miliónov a bude to polovičné. A uzavrieť so všetkým mimosúdnu dohodu. Toto je najlepšie, čo môže krajina urobiť. Urobili sme tam veľkú vec, veľkú show s veľkým úspechom a teraz sa tu handrkovať o to, že či bol riadne zúčtovaný nejaké predané víno alebo alkohol. Ako bolo to predané, nebolo to zaplatené, ministerstvo tiež niečo nezaplatilo. Nech si sádnu, nech to stiahnu všetky súdne procesy, ktoré ministerstvo iniciovalo. Vláda nech to celé odklepne, lebo bola to korektná, férová vec a ide sa ďalej. A ja som veľmi zvedavý o 16 mesiacov, ako bude vyzerať ten skutočný rozpočet Expo Osaka, lebo plánovaných je 20, ale pokiaľ ja mám informácie, tak už teraz sa vie, že to nebude stačiť. Ďakujem pekne za pozornosť. Ešte k tým otázkam. Urobím to dnes dzurindovsky. Budem tu stať, dokedy nepadne posledná otázka.
ale ja sa už tejto téme nebudem viacej vrácať potom. Tak, nech sa páči, dávajte vaše otázky. Tomáka Markiza, ja by som sa chcel opýtať, hovoríte, že ani neposunulo NKU OČTK, to znamená, že NKU klame, keď hovorí, keď to išlo na políciu? NKU čo hovorí? No, že toto bolo všetko posunuté OČTK a polícii. Nie, nie. Ja som dnes telefonoval s predsedom NKU, on mi povedal, že neposunuli nič. To je informácia, ktorú mám od neho. Čo sa týka tej mimosúdnej dohody, ako by mala teda vyzerať? To neviem, to je na vládu, ale jednoducho, ako určite sa to dá. Rozhodnutím vlády sa dá spraviť veľa vecí. Dajú sa, v Národnej rade to funguje, viete, akože aj keď sa pri schvaľovaní zákona niečo pohnojí, niečo sa urobí nesprávne, tak v tom treťom čítaní sa to takzvané konvaliduje. Že sa povie, ak prejde tretie čítanie riadne, tak hen tam to zabudneme, už sa nebudeme v tom rýpať. A niečo podobné, dúfam, očakávam, že vláda je schopná spraviť nejakú skratka generálnu dohodu. Dobre, úspech bol jednoznačne, rozpočet prekročený nebol, bol ušetrený milión. Tak teraz nebudeme tam naťahovať a naháňať nejakého kuchára a sa strapňovať. Tak spravíme hrubú čiaru. To je to, čo ja navrhujem. Aké budú presné postupy, to, na to sú tu experti, musia oni povedať. A vy do tohto procesu nemôžete vstúpiť, aby ste boli nápomocní terajšiemu vedeniu ministerstva? Ak bude záujem, ak by ma napríklad nová pani ministerka oslovila, že mám si takú prípravu dohody zobrať na starosť, áno, rád to spravím. Je to aj taký môj záväzok voči tým ľuďom, ktorí teraz úplne neoprávnene ich štát poťahuje. Áno, ešte raz hovorím, ako v tých papieroch jednoducho nie je poriadok. Berem. Ako zaúštované to tam bolo veľmi čudne. Napríklad správa NKU píše, že to, čo malo byť iba zálohová platba na zálohovú faktúru, bolo účtované ako platba na riadnu faktúru. Samozrejme, že NKU potom dojde a povie, nebolo to v súlade s predpismi. Áno, ale to neznamená, že tie peniaze sa stratili, boli ukradnuté alebo prepité. Čiže ak by mal mať niekto, ja sa to nejak nechcem tu nagnúcovať, ak by mal niekto mať záujem usporiadať takéto dohody a aj to právne ošetrenie, si kľudne zoberiem na starosť. Hovoríte, že tam niečo nesedí. Matovič vás pred pár týždňami alebo pred týždňom vyzval, aby si sa buchli po vrecku a zaplatili to z vlastného. Toto by ste urobili? No ja nemám za čo. My sme... Keď tam boli naozaj že prešustrované peniaze, tak je to 115 000 za tú architektonickú štúdiu, lebo zadali ju, zaplatili ju, 2 roky neurobili nič. Ale my sme, aj keď je to zle zaúčtované, tam sa peniaze nestratili. To poprvé a podruhé, je to suma, ktorá je 650 000. Áno, 1000-krát vyššia suma je 650 miliónov. To je suma, ktorú sme platili za to zbytočné špáranie sa v nose celému národu, odkazujem psychopatovi z Trnavy. Tak nech sa páči, ešte ďalšie otázky. Dobrý deň, Tobiáš Petr, Rádiožurnál. Ako ste sám povedal, napríklad ako pri tej reštaurácii, bolo to veľmi komplikované ju prevádzkovať. Taktiež bolo komplikované vyriešiť ten alkohol, dovoz a tak ďalej. Pri mnohých veciach, čo ste argumentovali, to bolo veľmi náročné a komplikované. Aj napriek tomu ste sa teda rozhodli, že tam budeme pôsobiť, teda tá výstava bude z našej strany. A nebol to naozaj predsa tak zostupom možno, lebo ste aj naznačili, že jednoducho ste aj zvažovali, že možno od toho odstúpite, že to zrušíte. Potom ste povedali, že Česi napríklad nemali takúto výstavu ako my. Viac menej, my sme tam mali veľa exponátov, aj to doviesť bolo veľmi náročné. Čiže hovoríte, že ste chceli v jednej chvíli skončiť, zrušiť to, ale nakoniec ste išli ďalej a pozrite sa, aké komplikácie vás to prinieslo. No, prinieslo to komplikácie. Máte pravdu, lebo viete, len ten, kto nič nerobí, nepochybí. Tak ja som na tom ministerstve urobil kopec vecí, ale to neznamená, že všetko dokonale. A navyše, tu teda hovorím, niektoré veci, treba sa pýtať aj komisárky, prečo boli inak, ako mali byť, alebo prečo neboli riadne zaúčtované. Ale tu vám chcem ukázať tú časovú tieseň. Tu píšem, lebo vy pravíte, že som to naznačil, ja to nenaznačím, ja to na rovinu píšem, ja som naozaj už išiel navrhnúť vláde, aby sme zrušili našu účasť. Lebo ja som sa v marci 2020 stal ministrom a našiel som na stole, že Expo, na čele s pánom dôchodcom, ktorý skrátka nič nerobil, a už 6 mesiacov neskôr, 1. októbra, sme mali otvárať brány.
A preto som chcel ísť na vládu a navrhnúť zrušenie. Boli by sme jediná krajina na svete. No ale potom sa stalo to, čo som teda nečakal, že Expo povedalo, posúvame to všetko o rok kvôli korone. A tak si hovorím, dobre, tak máme rok času, alebo rok, alebo 13 mesiacov, to by sa mohlo stihnúť. Ale ja som netušil, fakt, ja som netušil, lebo keď som v živote alkohol do Dubaju nedovážal, ani som ho tam nikdy nepredával, tak nemôžem vedieť všetko. Ja som netušil, na aké problémy tam narazíme, netušila ani komisárka, netušil ani prevádzkovateľ reštaurácie. My sme sa koľkokrát chytali za hlavu, že fúha, že toto je teda vážna motanica, čo tu oni všetko žiadajú. A to sme ešte boli, že privilegovaní, lebo že ja som komunikoval s ministerkou pre Expo z dubajskej strany napríklad. S ňou sa podarilo vyriešiť navyše tú reštauráciu, lebo výstavná plocha bola iba prvé a druhé poschodie, 1500 metrov, ale ešte navyše sme si dokázali vybaviť, čo mal mať nejaký úplne tretí subjekt prenajaté, reštauráciu a pre Slovakia Travel. No ale vrátim sa k tomuto, že za 6 mesiacov to stihnúť bolo vylúčené, tak hovorím, navrhnem to vláde. Potom došlo, no to z čistého neba, že predlžujú to o rok, tak hovorím, poďme to risknúť. Nechcem ale teraz povedať, že no, kebyže viem, čo všetko nás čaká, že by som povedal, tak rok je málo, nejdeme do toho, ale možno, že by som na to bol nasadil viac ľudí, len vám hovorím, to za pochodu, to zistujete až za pochodu, že čomu čelíte. A do toho ešte slovenské verejné obstarávanie. Naše zákony k verejnému obstarávaniu nepoznajú niečo, keď to obstarávate. Teda nie sú tie procesy dostatočne jasne stanovené, že keď niečo obstarávate v zahraničí, keď to nekupujete do majetku, alebo s tým navrátením, keď neviete, či to navrátite, alebo keď si poviete, ten transport je drahší ako hodnota toho predmetu a tak ďalej. No, strašne sme tam aj s vedúcou obstarávania na ministerstve hospodárstva. Veľmi, naozaj veľmi šikovná pani, ale ako koľkokrát sme tam si lámali hlavu, že čo tam máme, jak to vlastne urobiť. Tak nakoniec sa to podarilo. Hovorím, navonok výsledok bol, že sme 2 dni meškali. Dane meškali 4 dni a nezrútil sa z toho svet. A teraz áno, ješ ty moštara, lebo nejaký dobrák natočil video, kde som povedal, že treba vypiť bar a všetci okolo z toho strašne pohoršenie moralizujú, že čo som si to dovolil. Ale to boli väčšinou ľudia, alebo sú väčšinou ľudia, ktorí pre krajinu nespravili dokopy nič. Dobrý deň, Oliver Remia, Slovenská televízia. Keď teda hovoríte, že NKÚ nepovedalo, že štatutár pochybil, ale že ministerstvo pochybilo, vieme teda prečo ste, alebo teda vytvrdíte, že prečo ste pochybili, že tam bola extrémna časová tieseň a všetko toto. Bolo to zložité. Viete teda načrtnúť, kto na to ministerstvo pochybil? No, ja som vydal niekoľko pokynov v súvislosti s týmto. Napríklad som vydal pokyn môjmu GTS-u, generálnemu tajomníkovi. Dal som mu pokyn, aby on vydal príkaz. Nájdete to na strane 20 v tom protokole. Hej. Tam to píšu. Na strane 20. Ja som dal teda generálnemu tajomníkovi pokyn, aby vydal príkaz, že príkaz všetkým zamestnancom, ktorí sú v tom expo týme, že nesmú vykonávať žiadne platby bez objednávky, bez zmluvy a bez predchádzajúceho súhlasu sekcie rozpočtu. A na základe tohto príkazu boli všetci zamestnanci zodpovední za Expo Dubaj, ktorí boli zodpovední za Expo Dubaj 2020, povinni realizovať všetky budúce oprávnené výdavky len na základe platných účinných zmluv alebo objednávok. Alebo zriadil som tú odbornú komisiu, čo som hovoril. Predtým som zriadil ďalšie 2 komisie. Ale na druhej strane ako minister a obzvlášť minister hospodárstva, ktorý zodpovedá za majetok odhadom 15 miliard eur, ja nemôžem naozaj tam chodiť na každú jednu poradu a zisťovať a naháňať. A toto nejde, to fyzicky nejde. To by môj deň musel mať 200 hodín. Čiže tam zrejme došlo k rôznym pochybeniam. Ale ešte raz hovorím, čo je podstatné. K pochybeniam došlo v oblasti účtovníctva, v oblasti zmluvnej základne, v oblasti výkazníctva, áno. Ale to neznamená, že sa prešustrovali peniaze. Naopak, my sme ušetrili 1 milión eur z rozpočtu, ktorý bol riadne schválený. No a teraz, keď chcete vedieť konkrétne menovite, kto pochybil, tak to si myslím ide nad rámec tejto tlačovej besedy.
Ja neviem, kto sa tomu kde bude ako venovať, ale tu v mojej prezentácii na dvoch miestach hovorím, že prečo to tak bolo, koho to zaujíma konkrétnejšie, tak sa môže obrátiť na bývalú komisárku pre Expo. Tu. Napríklad v prípade konkrétneho využitia bytov poprosím obrátiť sa na bývalú komisárku, ona to bude vedieť detailne. Ja to detailne neviem. Ako to chápete, však nebude minister riešiť, že kto si prevzal kľúčiky od nejakých bytov. Ja som riešil, koľko by to si ide ministerstvo prenajať, za akú sumu. To bolo pre mňa v poriadku. Viem, že 3 apartmány stáli 75 000 eur na 6 mesiacov. Inak tam sú ako v čase Expo, tam boli ceny astronomické. To sme ešte dobre kúpili, teda prenajali. A potom bolo ďalších 5 apartmánov pre ten stav. A dôležité ale je, že ja som tam ani raz nebol, ja som tam nikdy nespal, ani o nikom neviem z ľudí, ktorí by tam spali a nemali tam byť. Tam boli naozaj ľudia, čo na tom stánku makali. A to sa nezdá, keď máte 2200 metrov plochy, tak tam to neurobíte s 5 ľuďmi. A tí 5 ľudia musia, alebo teda tí 40, ktorí tam nakoniec boli celkovo, tí musia niekde spať. Nemáš tým povedať, tam prenajmi si hotel, hej. Nech sa páči, ďalšia otázka. Prosím vás, pekne, klaďte mi tie otázky, lebo nebudem sa ja k tomuto už viacej vrácať k takýmto technikáliám. Nech sa páči, tam je otázka. Pavel Knapko, Startidab. Ja sa chcem opýtať, prednedávnom ste oznámili, že sa vzdáte miesta predsedu Sasky. Odpoviem vám, ale poprosím, najprv vyčerpajme otázky k tomuto. A to súvisí s týmto. Ja som sa chcel opýtať, nech sa páči. Vtedy ste nejakým spôsobom netušili, že NKÚ vypracuje túto správu a či ste takýmto spôsobom nechceli predísť ako keby otázkam, či budete nejakú politickú zodpovednosť. Ja som vedel, že NKÚ dá túto správu, veď ja som za ňu hlasoval v Národnej rade. Ja som poprosil aj celý môj poslanecký klub, okamžite za to dvihnite ruky, nech to NKÚ pekne všetko preverí so svojimi metodami, alebo teda so svojou metodikou, aby sme vedeli, o čom sa bavíme. A či ten krok sa vzdať funkcie nesúvisí s týmto? Nie, vôbec nie. Keď sa pozriete... Aha, nie, tak to musím ísť. Tu. Tak tá celková suma sú vlastne tieto položky. Tak ešte raz vám hovorím, navyše platený nájom, tam je mailová komunikácia, kde už 9. februára ja som dostal informáciu od komisárky, že je to zabezpečené, že tá spätná preprava bude v júli. A ako ministra nemôžem ísť ďalej do detailov, lebo keď každej veci mám ísť do detailov, tak hovorím, to nemáte ako stihnúť. Čiže ja som tu dostal informáciu, že všetko prebehne na čas. Neprebehlo. Prečo to neprebehlo, sa treba pýtať pani komisárky. Ale rovno hovorím, že v tom čase, jak všetkých 200 štátov si odtiaľ bralo tovar, tak v tom čase nielen kvôli tomu, že skončilo Expo, ale aj kvôli takým dozvukom ekonomickej krízy, však si spomnite, prístav v Šanghaji bol na niekoľko mesiacov upchatý stovkami lodí, v tom čase bola preprava extrémne drahá. A tým, že to bolo niečo neskôr, sa ušetrilo možno 400 000 eur. Alebo 450 dokonca, oproti pôvodným odhadom, takzvaným PHZ, predbežná hodnota zákazky. Čiže tu reálne štát netratil. Mohol to spraviť i hneď, ušetriť na nájomnom, ale stálo by to o mnoho viac. Tu to spravil naopak. Druhá položka, ubytovanie. Ja vám hovorím, tam však tí ľudia museli niekde bývať. To je úplne korektné, že štát im zaplatil tým hosteskám a tomu stafu to bývanie. Áno, nie je to riadne zaúčtované. Beriem, chýba protokol, kto kedy si prevzal kľúče, podpisové prevzatia a tak ďalej. Chýba to, ale to neznamená, že tie peniaze sú vyhodené. Tam nedošlo k žiadnej strate. Architektonická štúdia, to som už hovoril, ten alkohol opäť, to bol alkohol, ktorý sa tam predával a nebolo to účtne dotiahnuté. Ale zároveň hovorím, že Expo, a viem to aj dokázať, že Expo bolo obrovským úspechom, lebo tento človek nebol zďaleka na každom stánku. Tak ako prosím, za čo ja mám teraz odstupovať ako predseda strany? Ešte by som tú otázku rozumel, keby som bol dnes minister.
A keby ja som bol minister aj potom, tak ja to jednoducho s tými ľuďmi uzavrem. Ja sa predsa nebudem rýpať v bahne kvôli účtovníctvu. Len doplňujúca otázka. Vy spomínate komisárku pre Expo. Táto pani je vlastne manželka terajšia Juraja Drobu. Že ako sa vlastne dostala k tejto funkcii? Ja som ju našiel na našiel v úvodzovkách a som ju teda spoznal, až tam ona bola pred touto funkciou, bola zástupkyňa. Aj som to hovoril. Ona bola zástupkyňa toho predošlého komisára. Predošlý komisár, pán Rak, išiel na zaslúžený dôchodok. No a keď som niekoho hľadal, ja teda zvyknem zobrať si toho, kto je tam najbližšie na rane a snažiť sa spolupracovať s ním, lebo už o tej veci vie. Tak ona bola vtedy zástupkyňa, no tak som sa jej pýtal, či si na tú prácu trúfa, či to chce robiť a či to je ochotná robiť za tých podmienok, ktoré mal pán Rak. Odpoveď bola trikrát áno, tak som ho navrhol vláde. Potom, čo som sa dozvedel, že potom, čo nám organizátori Expo oznámili, že ten štart bude o rok neskôr, tak som vláde navrhol menovať ju. Ja som ju predtým nepoznal. A Droba ju spoznal, si presne pamätám, keď bolo to všeludové testovanie, tak my sme to prvé, sa mi zdá, tak my sme tu v Liberálnom dome asi 3000 ľudí sme otestovali, no tak tu došli veľa dobrovoľníkov, aj ona, aj Droba a zvyšok už poznáte. Žiadne ďalšie otázky? Určite nie. Dobre, ďakujem vám pekne za pozornosť.